môžem vysloviť spokojnosť v prvom rade s tým, že sme tento malý krásny futbalový štadión dokončili, že sa sem podarilo teda premiestniť druhú futbalovú ligu, že opäť veľký futbal je naspäť žiari nad Hronom. No a zároveň takisto sme spokojní s tým, že sa nám podarilo zachrániť druhú ligu, že sa tu objavili aj veľmi zaujímavé výkony, veľmi, veľmi pekné zápasy. No a veríme, že sa to tu tak stabilizuje, že divákov na futbale bude pribúdať a v podstate ľudia sa tu budú futbalom baviť. My okrem druhej ligy takisto pripravujeme pre Žiarčanov aj ďalšie akcie do budúcna, ktoré sa budú konať práve na tomto futbalovom štadióne, takže veríme, že to tu bude žiť a že to bude vlastne celkovo táto športovo-relaxačná zóna, čiže štadión, park, jednou z hlavných dominant, kde sa ľudia budú stretávať. No a teraz by som vlastne odovzdal slovo už našim trénerom aj kapitánovi mužstvu. Ďakujem pekne za slovo. Začnem ja. Ja by som za seba, za trénerský tím, za realizačný tím takisto povedal, že ciele, ktoré sme si dali do jarnej časti a hlavne ten najdôležitejší, záchrana, sme splnili, čo je pre nás určite veľmi dôležité, že v tejto náročnej druhej lige, aká tu ešte, keď to môžem sledovať, nebola, sme sa umiestnili v strede tabulky a kolo pred koncom sme si definitívne zabezpečili záchranu. Druhá liga bola určite náročná, ako ste ju sledovali. Do posledného kola sa bojovalo o vrchné priečky v tabulke, takisto aj o záchranu. V priebehu jarnej časti 10 tímov bojovalo o záchranu, čo bolo nesmierne náročné, či už psychicky pre hráčov, pre trenérov, pre funkcionárov, a preto som rád, že druhá liga Žiari nad Hronom zostala. Určite základom našej záchrany bolo, ja si dovolím tvrdiť, prvých 7 kôl, kde sme nazbierali dostatočný počet bodov. V týchto zápasoch sme ani raz nenašli premožiteľa. Mužstvo ukázalo charakter, dobrú trénovanosť v zimnom období, kvalitná príprava bola. A až po to 8. kolo, kde sme paradoxne po našom najlepšom výkone v jarnej časti prehrali doma so Skalicou, ktorá momentálne bojuje o postup do najvyššej slovenskej súťaže spolu so Senicou. Môžeme teda určite vyjadriť spokojnosť, aj keď nejaké bodíky zvonku nám tam chýbali. No a záver, myslím si, že sme už vyšperkovali len domácimi dvomi zápasmi, či už to bol zápas so Žilinou po veľmi kvalitnom domácom výkone, alebo zápas s ambicioznou Lokomotívou Košice. Získali sme 38 bodov, 6 bodov od záchrany, 5 bodov na 6. miesto, ktoré takisto nebolo ďaleko z našej strany. Čo by som vyzdvihol v jarnej časti? Vyzdvihol by som hlavne domáce zápasy, kde opačne ako v jeseni sa nám ich podarilo zvládať, až na ten spomínaný zápas s tou Skalicou. Zo 6 zápasov sme doma vyhrali 5 krát a to bol taký hlavne ten základný kameň toho úspechu v jarnej časti, že mužstvo doma ukázalo charakter pred slušnými diváckymi návštevami. Skončili sme druhý aj v tomto ukazovateli v druhej najvyššej súťaži, čo sa týka diváckej návštevnosti. Začali nám ľudia viacej fandiť, začali chodiť viacej na futbal, oživil sa nám tu fanklub, čo sme určite radi, že pomohlo to chlapcom. Vnímali sme to takisto aj my, tréneri. A také mínus v jari boli asi tie zápasy vonku, na ktorých určite budeme musieť v letnej prestávke medzi sezónou popracovať. Či už to bolo o psychike, o tej vyrovnanosti vonku, sa nám to nepodarilo až tak zvládať podľa našich predstav, určite by sme boli zachránení oveľa skôr. Takže za mňa, určite ma doplní tu kolega, pán tréner, ja môžem vysloviť spokojnosť, že sa nám tá druhá liga podarila zachrániť. No tak, ja by som chcel doplniť Rastia v niektorých veciach. Ja si pamätám na tlačovku na začiatku jarnej sezóny, alebo možno na konci jesene, kedy sme tu boli a hovorili sme o zlepšení útočnej činnosti, o zlepšení vôbec útočníkov, lebo to je problém nášho futbalu. Nepodarilo sa nám to celkom, hoci sme na tom robili. Ale sú isté veci, ktoré naši hráči, nemyslím žiarsky, ale slovensky, ťažko chápu, pokiaľ nebudú robiť to, čo sa im povie a nezmenia svoje automatizmy, ktoré majú zlé, tak to sa nevylepší.
Bolo by to treba možno zažiť medzi hráčmi a rozprávať sa s nimi, pretože veci, ktoré im hovoríme, majú opodstatnenie. A keď to urobí tak, ako mu to povieme, tak je to v poriadku. Keď nie, tak sa trápia. Mnohí nevedia z tréningu dať veci do zápasov. Na svoju škodu, na našu škodu. A keď hovoríme o zápasoch vonku, dalo by sa povedať, že v každom zápase sme mali príležitosti na to, aby sme skorovali viacej, aby sme vyhrali, či už z Spiskej Novej Vsi, alebo nakoniec aj v Seredi. Hoci súper mal vytvorený tlak, ale mali sme 3-4 veľmi dobre pripravené veci a nezrealizovali sme ich správne. Či už spomeniem Nové Mesto nad Váhom, kde sme dostali unikátny gól, ktorý sa dostal aj do Markízy. Neviem, či bola nejaká vsúka do kasy. Ale jednoducho to bol taký gol, ktorý sa stane raz za strašne dlhý čas. Za seba môžem povedať, že chalani urobili pokrok v mnohých veciach, ktoré nevyjdú von, ktoré sú v kabíne. A verím tomu, že budú sa chcieť zdokonalovať a bude ich futbal viac baviť. Jeden konkrétny hráč, ktorý možno odíde, nebudem ho menovať, nám ďakoval za sezónu a povedal, že dostal novú chuť do futbalu. Tie debaty s ním boli ťažké, ale myslím si, že pochopil veci a zober si ich ďalej do života. Takže ja len na doplnenie som rád, že sme sa zachránili. Ako spomínal Rasťo, mohlo to byť skôr, ale tá súťaž je naozaj ťažká. Pýtali sa ma aj v Seredi, teraz v Bardejove, že čo si o nej myslím, tak som upozornil, že máme problém v reprezentáciách v 15-ke, 16-ke, 17-ke. Ale 18-ka vyhrala Slovakia Cup, 19-ka veľmi slušné výkony. A viete prečo? Lebo mladí chlapci hrajú prvú a druhú ligu. Naši mladí chlapci. Pýtali sa ma na legionárov. Povedal som, že je ich tu dosť. Väčšina je nekvalitných. My sa neuberáme touto cestou. Chceme vychovávať mladých hráčov. Správne vychovávať ľudský futbalovo. A chceme čo najviac hráčov mať odtiaľto. Aby sa mali prečo chodiť diváci. Chodilo ich dosť. Ale možno keby tu boli viacerí naši, tak prídu ďalší. Takže to je náš cieľ. Vychovať hráčov, aby sa stalo to, čo sa mi stalo párkrát, že ten hráč po 10 rokoch príde, že tvojou zásluhou som niečo dosial. Si myslím, že to je najväčší cieľ pre trénera a najväčšia podsta. Ja by som to zhodnotil v rámci kabíny. Veľmi, veľmi náročná sezóna. Sme veľmi šťastní, že sme ju zvládli tak, ako sme ju zvládli. A aj keď sme si mysleli, že k tej záchrane príde skorej, ale bola veľmi, veľmi náročná. Keby som zhodnotil celý rok, tak v podstate sme sa veľmi tešili na nový štadión, kde sme prišli, kde sa začal hrať konečne vážny futbal a stali sa z nás vážni profesionáli. A v podstate jesennú časť sme z môjho pohľadu nezvládli, ale keď to hodnotím, tak ani v podstate sme ju nemali prečo zvládnuť.
a v zimnej prestávke prišlo k veľkej obmene kádra a prišla veľká kvalita. A dovolím si tvrdiť, prišla veľká kvalita aj na hráčskom, na hráčskych postoch. A veľká kvalita, čo sa týka psychickej podpory do kabiny. A takisto aj výmenou trénerov prišla veľká kvalita. V podstate ja som sa nejako záchrany neobával, aj keď to bolo dosť psychicky náročné. Ale prešli sme celkovo, ten klub prešiel nejakým, my sme to nazývali, že je to taký pôrod, lebo v podstate sme prešli na iný systém, či už trénovania, či iný systém hráčov, ako som povedal. A mysleli sme si teda, že tá záchrana, že príde skorej, no ale bol to, ako sme hovorili, bol to pôrod a sme radi, že je už koniec sezóny a že sa už budeme pripravovať, oddychneme si a budeme sa pripravovať na ďalšiu. A zase to inak nepôjde len tvrdými tréningami. A tu vedľa mňa stoja, myslím si, sedia muži na správnom mieste a spoločnou cestou to zvládneme a verím, že budeme predvádzať atraktívny futbal a kde si nájdu ľudia cestu ešte viacej na štadión. Takisto ako za hráčov môžem povedať, som veľmi rád, že pokiaľ pôjdeme takouto cestou, tak tí ľudia určite si nájdu cestu na štadión a som rád, že keď sme začínali sezónu, tak vo fanklube boli traja chlapci, ktorí sa ako keby hanbili pozbudzovať a teraz zrazu ich je 30, 40, verím, že ich bude ešte viacej a trebárs vycestujú s nami do Bardejova, čo je úžasné, takže verím, že ľudí bude prichádzať viacej a viacej a však ten futbal sa hrá pre ľudí a že svojou hrou budeme tých ľudí na štadión lákať. Ďakujem pekne. Ja by som sa spýtala, viackrát tu zaznelo, že ste radi, že sme sa zachovali v tej druhej lige. Nie je možno cieľom do budúcej nadchádzajúcej sezóny vyššia ambícia, ako len zachovať? Udržať sa tam? Možno umiestnenie v nejakom tom hornom, v hornej časti prie. My zatiaľ len analyzujeme ešte stále túto jarnú časť, aj čo sa týka nejakých odchodov, príchodov, budú zmeny v kádri, takže ťažko je teraz hovoriť. Mali sme zatiaľ len krátku výkonnú radu, bude zásadne správna rada a tam si nejaké ciele pre budúcu sezónu určíme. Ale ja za seba poviem, že určite keď sme teraz skončili na 9. mieste, tak asi horšie ambície alebo ciele by sme si nemali dávať. Vždy majú byť vyššie tie ciele a za nimi sa ťaha, takže lepšie umiestnenie ako 9. miesto by bolo pekné pre nadchádzajúcu sezónu. Hovorím zatiaľ za seba, neviem, aké budú deklarovať vedenie naše športové ciele a ambície do budúcej sezóny, ale ešte raz bude sa to odvíjať od kádra, od posilnenia, odchodov, príchodov hráčov, ktoré takisto, ak sa ma aj na to spýtate teraz, tak vám nebudem odpovedať, lebo určite túto otázku som čakal dnes. Sú to hráči, ktorí sú pod zmluvami, s ktorými momentálne rokujeme a nebolo by od nás fér, aby sme to dali ešte dneska do médií, tak ja vás poprosím o trošku strpenia, že budete si musieť na to chvíľu počkať, nejaký ten týždeň, dva. Hniezda, nemôžeme niekoho povedať? Z junioriek alebo z tých nižších? Takisto nevieme, že v jarnej časti dostali priestoru na skádri 4 dorastenci, to viete, to ste vnímali, ktorí s nami boli v tréningovom procese a zapájali sa plnohodnotne do hrania u našej U19. Takže ešte ani odtiaľ neviem, lebo aj našu U19 potrebujeme posilniť, keď len jednou vetou spomeniem pre budúcu sezónu, keďže je reorganizácia a budú dve druhé ligy a budeme musieť skončiť do nejakého 6. 7. miesta. Takže aj ten dorast je našou prioritou, ako tu spomenul kolega, pán trenér, že chceme robiť s mladými, s našimi chlapcami, aby tí naši odchovanci prilákali čo najviac ľudí z nášho blízkeho okolia. Čaká nás aj možno nejaká účasť okrem ligy, nejakých súťažiach? Áno, určite sa prihlasíme aj do Slovnaft Cupu, takže zase nevieme, aká porcia bude zápasov na jeseň, keďže v tejto sezóne to bolo trošku špecifické kvôli majstrovstvám sveta, že sú teraz museli sme tak skoro skončiť, netradične, v 3. májovom týždni. A na jeseň sme odohrali minulý rok napríklad 17 zápasov a na jar len 13, áno. Takže určite budú tieto ligové zápasy a
Slovnaft Cup nás čaká v jesenej časti, čo bude náročné aj na šírku, aj na kvalitu kádra. A tú perspektívu treba živiť, že by sa mohlo ísť niekedy hore, ale kedy je ťažko prognozovať, lebo s tým súvisí mnoho vecí. Ale ja by som ešte k tej kabine chcel povedať, že sa nám podarila dôležitá vec, scharakterniť ju. Ja nechcem to špecifikovať, ale pokiaľ nebude 23 hráčov, ktorých sme mali ťahať za jeden povraz, tak to nebude dobre. A príchodom Jenča, Jacka, Tesáka, z časti aj Kovaříka, sme skvalitnili túto oblasť. Strašne dôležitý člen je Jenčo ako profesionál a ako človek. To je veľmi dôležitá vec. Chalani sa vedia na ňu spoľahnúť. A nie je klišé, čo sa hovorí, že ofenzíva vyhráva zápasy a defenzíva vyhráva súťaže. Takže to je strašne dôležitá vec. Dobre. Je to nejaká rodina naša? Je to rodina. Tak môžem zvlášť to. Ináč ho aj volajú premiéru. Veď tu na toto chcem postaviť. Dobre, tak ak oficiálne môžeme ukončiť, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a že sa teda dúfam budeme stretávať aj ďalej na pôde.